Vítám vás u další části z hry Minecraft. Už je to poradí čtvrtá epizóda této série. To není možné, ako ide rýchlo tá časť tie epizódy na mojom YouTube kanáli. Už to za chvíľku bude 5. epizóda z tejto série. To je neskutočné, že to už bude za chvíľku 5. epizóda z tejto série. Tak a za mňa už mám postavený domček. A čo sem dám do tejto veľkej izby? No, ja si hovorím, že som prehnal to, že som dal veľký dom. Ale to nevadí. No. No. Počkaj. Kde to je? Fakt, je to tu. Tu je to. Tak. OK. Tak. No. Super. Kde je obraz? Tak. Kde je ten obraz? Tak. No. Tak. No. Tak. OK. Tak. No. Tak nič. Aha, to je ten obraz. Vždycky som hľadal nejaký obraz. Tak to je ten obraz. Ania, stoličku. Tam napríklad takúto stoličku. No. Tak. A tu mám svoju izbu. Tak. No. A kde budú skrine na oblečenie. Tak. Tak. Už som sem dal. Už točím 3 minúty, tak. To je všetko z tohoto videa, dajte mi like, ja som čakal, vidíme sa o ďalšej časti. To je všetko z tohoto videa. Čo si bala.